Ideme do Miniso. Majú tu Stitch Mystery Box. Bereme ako prvé Stitch Mystery Box. Majú tu takýto výber. Bereme túto, ktorú zobereme. Tento. Kúkajte na to, to je strašne zlaté. Tieto sa mi páčia. To bude toto. Valley Park. Vezmeme tento. Tu majú Sanrio charaktery a my bereme tento Mystery Box. Vezmeme Kurom 1, ktorý vezmeme tento. Majú tu extrémne cute veci. Celé pulty, Claudion a to sú výstavy. Mne sa páči Sanrio, ale Sanrio už máme, ideme sa pozrieť na niečo iné. Vyšáková sekcia. Kúkajte na to. Takže takto nejak vyzerá náš košík. Neviem prečo, ale vyzerá mi to ako cinnamoroll, takže podľa mňa to je cinnamoroll. Keď tak opravte ma v komentári. Toto bol koniec tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo, dajte like a odber a na budúce, pa pa!